Ahojte, vítajte pri novom videu. Ja toto dotáčam úplne na konci. Už striham video a chcem sa vám ospravedlniť. Ja neviem, prečo mne natáčalo všetky zábery v takom nejakom inom formáte a budete vidieť trošku také orezané okraje. Užite si video! A nie len ja som teda milovník slnka, ale ako vidíte aj tento náš drobec, aj keď není drobec, ale má len 1 rok, tak aj on ľúbi strašne slnko, takže oddychuje, no otravujú ho bzučáci, ale on vždy hľadá hociaký malý paprsok slnka a ľahne si tam, takže asi ho ruším, lebo mi tu teraz vzdychá, takže nechám ho tak. No a s počasím teda neklamali, je naozaj krásne, už teraz je teplo, je len do obeda, ale je nádherne. Takže myslím si, že fakt celý tento týždeň bude okolo tých 30 stupňov. Teraz to už konečne vyzerá dobre. Už hlásia fakt teplo, čo všetci v okolí na to nadávajú, pretože nemajú radi vysoké teploty. Mne je neustále zima. Tým myslím neustále. Takže kým není nad 30, tak mne ani nevie byť teplo, takže som rozezvedavá. A je mi jasné, že aj ja budem po pár dňoch potom nadávať, že sa potím a že je extrémne teplo, ale teším sa proste, nech už to je, nech už tu máme také teploty. A keďže už máme pekné letné teda dni a slnečko svieti, tak nezabúdajte na používanie SPF-ka. Ja používam toto korejské a vyhovuje mi, je fakt dobré. Ja som si robila objednávku v K-Sisters, brala som nejakú kozmetiku, takže poďte si to so mnou rozbaviť. Mne sa hrozne páči, aké krásne majú to balenie. Je mi aj ľúto to roztrhnúť. No a mám tu objednávku s produktami značky Medicube a pozerám, že mi sem dali aj riadne veľa vzoriek, tak toto milujem. To si popozeráme potom, že čo sme to podostávali za darčeky. A toto už je moja objednávka. Takže ako prvé tu mám tieto tampóniky s C-čkom. Ja som hrozne zvedavá, akože recenzie má ten Medicube fakt pozitívne. Takže ja som pôvodne chcela brať iba toto a nakoniec vidíte, ako to dopadlo. A tu som ešte hrozne veľa vecí vyhadzovala z košíka, lebo som proste chcela toho veľa. Ale chcem skúsiť aj toto C-čko, malo by to prejasniť pekne tú pleť, čo mne by sa teda zišlo, fakt akože to potrebujem. Takže som hrozne zvedavá. Celá objednávka teda vznikla kvôli tomuto. Ja toto potrebujem na rozšírené pory a čo som čítala recenzie, tak fakt je to brutálne dobrý produkt. On má byť nejaký ten tampónik, tuším, oboj strany, že z jednej strany má byť akože taký exfoliačný peelingový a z druhej to už potom len tak pekne vymiete. Neviem, nie som si istá, či si dobre pamätám, ale hrozne sa proste teším na tieto produkty. Strašne som sa tešila na celú túto objednávku. Ja vám keď tak potom dám určite aj vedieť, že či je to také dobré, keď to budem časom používať. Ďalej som si zobrala krém na oči, ja totižto nemám žiadny takýto nejaký očný krém. Tu pozerám, že mám ešte ďalší darček, lebo som aj rozmýšľala, že nič takéto som si nebrala, tak to si tiež pozrieme potom s tými ostatnými. No a ďalej tu mám, toto ani netuším čo je, aha, toto je krém. Ten som tiež brala len podľa recenzií, mal by byť... Asi by to malo byť v podstate, jak tieto tampóniky, len proste aj krém na tie pory, ale písali, že krásne zhydratuje pleť. No a posledná vec je toto sérum s mikroihličkami. Ja som nikdy tieto mikroihly nemala, takže netuším, aké to je. Ale znova ma presvedčili recenzie to vyskúšať, takže som hrozne zvedavá proste na všetky tieto veci. Ja vám potom vravím, recenziu dám, ak vás to bude zaujímať, že aké to je a môžeme sa teraz pozrieť na všetky tieto darčeky. Som hrozne vďačná, že mi dali takto darček, ja sa na to hrozne teším. Tuto ako prvé, nezaostri mi to, ale má to byť nejaký chladivý opalovací krém, tak na to som zvedavá, to môže byť fakt super.
Potom tu mám dve masky na pleť. Jedna je táto a druhá táto. Na obidve sa teším. Ja masky na pleť zbožňujem. No a potom tu mám nejaké krémiky, séra, rôzne takto vzorky. Táto vzorka sa mi dosť páči. V jednom kroku máte čistič a v druhom krém, že je to takto pekne spolu. Až teraz vidím vlastne to balenie, že to máte ako takú fľaštičku a s takým tým sosáčikom. Takto pekné. To sa mi páči, taký obyčajný detail, ale je to milé. A páči sa mi, čo tam pridali aj tento letáčik, že tu máte takto vypísanú beauty rutinu, že vlastne tam fakt netreba veľa tých produktov. A mám toto tiež vlastne také doplnkové. Hej, ten krém budem používať, očný krém jasné, ale všetky tieto veci sa nemôžu tak či tak používať každý deň, čiže to bude len tak akože na občasné nejaké prečistenie, priastenie pleti. Ale toto sa mi páči, že je tu proste fakt, že aký základ vám vlastne stačí na tú skincare, lebo to fakt nie je o milión produktoch, ale o 3 dobrých. Takže toto je celá moja objednávka a ďakujem Cassie Stairs proste za všetky tieto darčeky. Príde mi, že je ich tu riadne veľa. Ako tie produkty dokopy stáli dosť, myslím, že som platila nejakých 80 €. Za mňa ale ten Medicube, na to, aké recenzie má, tak to nie je také drahé. Lebo keď si zoberiem, že toto ma stálo, tuším, nejakých 16 € teraz v zlave, tak je tam 70 tých tampónikov, s tým, že to nemôžete aj tak používať každý deň. Takže to máte na, 3 mesiace možno, dlhšie. Takže akože nepríde mi to také drahé. Takže ja sa hrozne teším proste. Ja som sa tak tešila na celý tento balík, že konečne vyskúšam produkty. Ja som videla totižto aj tá Fashion Daily, čo som vám odporúčala, tak ona ukazovala, že použila tuším, že toto a z toho C-čka krém a mala takú krásnu, prejasnenú, úplne takú tú glass skin pleť, že ja som hneď utekala na e-shop. Ja som totiž toto chcela hrozne dávno. Dlho a dávno. Ale nikdy som si to nekúpila a teraz keď som videla tú jej pleť proste, aká je nádherná, tak som si povedala, že OK, tak idem do toho. A fakt mi to neprišlo drahé. Ja som myslela, že Medicube je drahšia značka. Takže super. A ja som mala inak tento balík vyzdvihnúť včera s priateľom a sa čudujem, že sa vôbec nepýtal, čo mi to prišlo. Lebo keby sa dozvedel, že kozmetika, tak by ma asi nakopal do zadku. Lebo vy viete z videa z triedenia kozmetiky, že ja tej kozmetiky mám fakt, že veľa. Ale idem to aj teraz proste pretriediť, lebo ja tam mám fakt veci, ktoré stále nechávam, ale nezačnem ich používať. Takže musím to teraz pretriediť a toto tam zaradiť. No a v počasí už nastala zmena, ubehlo už niekoľko dní od tých predchádzajúcich záberov, čo ste videli. A neviem, akože ja milujem leto, to vám hovorím stále, ale 38 stupňov, už 37-36 je za mňa veľa, ale 38 tak to už je hrot. To si neviem predstaviť, ako máme prežiť. Takže som hrozne zvedavá. A vidím to tak, že budem celý deň ležať proste v mini bazéniku, čo máme. My máme s priateľom len taký malinký bazén a momentálne sme ho včera vypustili a prehodili sme ho, nech sa trochu presuší a dneska ho budeme napúšťať znova. Nech máme tú vodu čistú. Tým, že to je taký malý bazénik, tak tam sa proste neoplatí dávať ani chlór, ani nič. To je fakt len taký, neviem, či tam je voda po kolená, asi ani to nie. Takže budeme ho ešte napúšťať, nech máme čerstvú studenú vodu na ten teplý víkend, horúci víkend. A ja idem teda na novo vytriediť všetku svoju kozmetiku. Vidíte, že z tohto prvého sa stal zase taký všeho mix. Tu mám stále výživové doplnky, aj kozmetiku, kefku na čistenie hrebenia, tam je stále tiež všetko. A tu mám iba skincare, ktorú fakt, že nepoužívam všetku. A teraz mám novú. Takže idem to znova nejako pretriediť a dúfam, že vyradím všetko, čo nepoužívam a viem, že používať nebudem. Presne toto mi vždy mamina hovorila, že neupratuj tak, že najprv všetko vyhádžeš a potom to začneš upratovať. Upratuj postupne
A nie takto. A ja sa proste neviem poučiť. Ja to robím stále tým istým spôsobom, či upratujem skriňu alebo čokoľvek. Najprv sa všetko vyhádže a potom idem to upratovať a už nemám energiu práve preto, že vidím, koľko toho je. A táto halda tu okolo mňa, tu už som vyradila nejaké veci a toto všetko teraz potrebujem nejako pretriediť. Mám len tieto 3 košíky. Úprimne by mi bodol ešte jeden, ale presne keď som minule povedala priateľovi, že si potrebujem v meste kúpiť ďalší košík, tak mi povedal, že nie, stačí ti to pretriediť. Takže som zvedavá, ako sa mi toto podarí vytriediť, lebo už musím byť nekompromisná. Trošku som sa s tým už pohla, ale chcem vám ukázať, čo sa mi ešte na týchto tampónikoch od Medicube páči, že takto pribalujú tú pinzetku, aby ste si nemuseli rukami chytať tie tampóniky, ale pekne si to takto budete vyťahovať týmto. To sa mi páči, to som videla, že to takto majú. Tak to som vám ešte chcela ukázať, ak nepoznáte Medicube. Tak ja už to mám asi hotové. Takže tu mám všetku tú skincare, ako som vám ukazovala, k tomu položím tieto odličovacie tampónky. Tu som narvala tie Medicube tampóny oboje a v podstate som to nechala tak, ako to bolo. Mám tam v podstate takú nejakú telovú kozmetiku, špachtlu na tvár, toner na vlasy, hrebeň, tú kefku používam na čistenie hrebeňa, výživové doplnky, voňavky, kadečo, deodoranty. No a tu som nechala taký ten bordel, ako aj bol. Zase tam mám proste dioptrické okuliare, dekoratívku, po ktorej takmer nesiaham. No tak mám to aspoň takto. Príde mi, že mám toho hrozne veľa, tej kozmetiky. Hlavne tu. Ale to je proste niečo, čo používam. A tak toto nakoniec vyzerá v tej poličke. Tam vzadu mám ten box zo skincare a tu mám taký ten všeho mix. Ešte uvidím, či to potom neobrátim, že si nedám tú skincare dopredu. Ale chcela som vám ukázať túto voňavku. Mne sa zdá, že toto má byť napodobenina Chanel 5, čo má byť najpredávanejšia vôňa a vonia nádherne. Takže taký môj tip pre vás, ak hľadáte fakt krásnu voňavku, tak toto. My sme robili takú väčšiu, skôr drahšiu objednávku na Jim Beam a kupovali sme tam aj túto bio basmati rýžu, tá nám veľmi chutí. No a dostali sme nejaké darčeky zadarmo, ako tieto elektrolyty, potom tieto šumivé tablety a ešte tieto BCAčka nápoj. A ukážem vám, čo sme si teda kúpili. Kúpili sme si takéto červené svetlo. Toto. A je to vlastne tento panel a má to byť dobre práve na regeneráciu svalov, klbov, čo teda priateľ má tú posunutú platničku, tým pádom má aj nejak zacviknutý nerv. Takže on ešte stále má nejaké problémy. Ja mám teraz nové problémy, mňa extrémne bolia kríže, ťahá ma to do nohy, dúfam, že nemám to isté, čo on, to fakt nechcem. Ale je to dobré aj na pleť. Dokonca písali aj na chudnutie, takže úplne super. Ja som vravela, že toto bude na mňa svietiť celý deň, pretože to potrebujem používať práve na členok, celú nohu, kríže, zadok, kde ma proste ťahá ten nerv. A do toho to chcem používať na brucho, na chudnutie a ešte samozrejme na pleť, pretože to má zmenšovať pory a obnovovať kolagén, takže toto sa k priateľovi podľa mňa ani nedostane a áno, kúpil si to on. Takže uvidíme, no. A už to teda skúšal iba tak zapnúť. Takže má to tuto nejaký displej. Tuto je pekne, že Jim Beam. Skúšal to teda zapnúť, ale ešte sme to neskúšali na sebe. Takže dám vám keď tak vedieť, či je to fakt dobré, ale chvíľočku to potrvá, kým to otestujeme. No a tu vlastne dostal náš hawkáč škatulu z Jim Beamu, takže trhal, potom zaspal. Myslím si, že ešte neskončil, že ešte toto celé dotrhá, ale ja musím zatiaľ upratať aspoň toto, lebo to keď mám čakať, kým to dotrhá celé, tak to tu bude takto chlievne vyzerať ešte veľmi dlho. Takže idem to upratať. Ja som teraz už hrozne dlho nepozerala seriál Dunaj.
A vidím, že som už dosť pozadu. V podstate neviem, či už vyšla, či toto je posledný diel, alebo vyjde ešte ten posledný. Ale vôbec netuším, čo sa tam vlastne podialo. Videla som upútavku a som akože dosť prekvapená, takže potrebujem to dohnať. Ja mám totiž to s týmto seriálom proste také zvláštne fázy, že niekedy mám na to náladu a idem maratón a niekedy na to nemám náladu aj mesiac, dva, pretože ono je to akože super seriál, ale stále je taký trošku ťažší pre mňa a nie je to vždy proste, že mám na to náladu. Takže idem teraz doháňať, nech viem, prečo sa udiali tie veci, ak to tam vôbec spomenú. Alebo si to nechajú až do ďalšej série, takže idem na svoj maratón. A k tomu si idem vypiť tieto becáčka z Jim Beamu. Chcem vám ešte ukázať tento krásny štender. Ja už ho mám teda dosť dlho, ale je nádherný, je Zisku. Bol teda drahý, ale je fakt krásny. Ja som to vyriešila tak, že som si zavesila takto klobúk. Tu mám prehodené kabelky, ruksák. Tieto vešiaky sú inak zo Sinsay úplne super. Myslím, že sú zo Sinsay, mám ich už dosť dlho. Ja som si tam takto povešala nohavice, sem som si podávala všetky legíny a ešte mám jeden voľný, takže to uvidím. A hrozne sa mi ten stan páči. Dole mám nejaké kabely, teraz tam mám len tieto dve tašky, ale je proste krásny ten stan, robí to úplne taký môj krásny kútik, hneď vedľa mám pracovný stôl a ja som si ešte takto okolo tej tyčky omotala svetielka, takže v zime, keď býva hrozne skoro tma alebo v lete neskôr večer, si to zvyknem zapnúť a krásne to svieti, takže. A priateľ pôvodne tento stojan na oblečenie vôbec nechcel a nakoniec si kúpil vlastný, aby si tam mohol vešať aj on trička mikiny, takže vidíte.